Čaute všetci, moje meno je Savalien a tam pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22 na našej poľskej farme Zielonka. Ja som to odmenila vôbec nehral, dokonca som tu nebol tak dlho, že už ani nepamätám, čo poriadne sme to naposledy robili. Musím si to rýchlo omrknúť, ale dobre. Jasné, viem zhruba, čo chcem robiť. Tak, počkať, ideme tu na ešte riepku. Neviem, prečo mi to tu zamestnanec nedokončil. Hej, mne minule ostal, už viem, ostal mi minule stať zamestnanec tu na konci poľa. Neviem prečo, ja som ho potom podsunul a nastavil som ho na ten riadok, že ho potom zapnem, jak budem pokračovať. Na tieto zvyšné dve polia ešte chcem hodiť tú repku, jak sme sa vtedy bavili. Na týchto mám jačmeň a tu na dole tuším som chcel dávať tie brambory, to si nie som istý, ale to keď aj tak nemôžem vlastne teraz sadiť, čiže ja si to potom spätne pozriem, alebo tí, čo si pamätáte, môžete mi to šupnúť do komentáru, či som tam ozaj chcel dávať tie brambory. Ale mne sa zdá, že hej, že som chcel, aby sme mali potom na tú... Dobre, tu musím ísť pozbierať balíky. Že som chcel, aby sme mali vlastne na tú... na tú výrobu chipsov, no. Poriadne to neviem ani vyskloňovať. Tak, dlhšie teraz nebol normálne farming. Mali sme v poslednej dobe dosť tých streamikov. A potom ešte naposledy na streame sme hrali Cattle and Crops. No a na streamoch samozrejme bol Minibrun, čiže raz tam som dokonca dával, tuším, Bailerom, čiže tu na Žeronke už ozaj som nebol dlho. Mal som teraz také trošku plnšie obdobie, bolo toho veľa, tak snáď budú teraz videjka vychádzať pravidelnejšie. Ideálne tak často, ako vychádzali predtým. Tak šup. No on dokončil prácu, čiže ja ani nedojdem, alebo dojdem na to pole aspoň. A šupnem ho potom na ďalšie toho zamestnanca. Tak, dobre. Tu to odstavím. Partuj. To rovno ho dám na to malé vedľa. Trošku mi tu vadia tie stĺpy. A ja skúsim, či sa tie stĺpy nedajú schovať. Aby som vlastne nemusel potom riešiť to vtečanie zamestnancov. Tak počkaj, ja som sa teraz zamyslel, či mám tu vôbec ten mod pridaný, ale tak myslím, že hej. Nechcem nastúpiť. Tak uhni. Teraz ukážem na ten stĺp a... Electric pole. Yes. Ide to skryť. Čiže... Ja tieto stĺpy poskrývam. Ako bude to vyzerať tak, že tie kábly idú niekde vzduchom, ale je mi to úplne jedno. Ja proste potrebujem, aby sa mi tu stroje normálne otáčali, lebo potom za každým riešiť, že sa stroj nevie otočiť a že to musím otáčať manuálne a kade také blbosti. Počkaj, toto tu ešte tiež by som mohol akože skryť. Aby sa náhodou nesekal zamestnanec o to. Ono potom tie stĺpy sa dajú naspäť zobraziť, tie skryté objekty, čiže nebojte sa. Nezmiznú navždy. Tak a hačko. Yes. Tu na tieto dolné by to asi možno chcelo tiež. Ale nechám ich tak, proste tu si budú musieť zamestnanci zvyknúť na to. Alebo skôr ja na to, že tam treba tých zamestnancov prepínať. Dobre, vyzerá to, že zatiaľ pracuje tak, jak by som chcel. A ideme skúsiť zbierať tie balíky. Tak, zbieracia poloha zapnutá. Som si dali, koľko ich tu bude, lebo ja nepamätám, koľko ich tu vôbec bolo na tom poli. Či nám to vôjde na
jednu a na jednu asi nie, lebo pozerám, že ich tu je dosť. Ja to možno tak stiahnem, že pôjdem jednu stranu poľa, potom ďalšiu. Viem, že tu potrebujem spracovávať drevo, ale to si nechám úplne na zimu. Viem, že tu potrebujem spracovať tam, čo mám, jak sa volajú, topole. Topole potrebujem spracovať, ktoré tam mám na poli. No ja vlastne teraz nevezem pre istotu ani jeden. Čiže pozbierame balíky, neviem koľko máme močovky, ale bolo by vhodné to, alebo aspoň digestátom nahnojiť, ideálne močovkou. A bolo by dobre to aj zvalcovať. Čiže musím poriešiť proste valce a zvalcovať to. Lebo keď to zvalcujete a hneď nahnojíte močovkou alebo digestátom, tuším, že môže byť aj digestát, ale najlepšie močovka, tak hneď vám to hodí ako keby dve fázy hnojenia. Lebo ja som riešil s Jančím to, že stále, aj keď to nahnojím, tak proste stále mám ten dusík len v oranžovom a že mám problém to dostať do tých zelených hodnôt. Lebo on mi práve písal, že on proste to má stále v zelenom. Tak sme riešili, jak to robí, tak mi poradil, že on proste hneď, ak pokosí trávu, tak to zvalcuje. A potom to nahnojí močovku raz a potom ešte raz. A že stále drží tú trávu teda v zelenom a má jej aj tým pádom viac. Tak budem musieť prísť ešte druhýkrát, výborne. Počkaj, aby som si trafil tú cestičku, ktorá tu je. Jak som normálne hral teraz naposledy Cattle & Crops dosť dlho, tak sa mi normálne zdajú teraz tie stroje, že sa tak divne správajú. Musím sa naspäť zvyknúť, ale na druhú stranu mi príde, že to okolie je tu také, neviem, krajšie spracované. To ste nevideli, určite pozrite posledný stream, kde sme skúšali Cattle & Crops. Uvidíte tam rôzne rozdiely medzi farmingom a no potenciálnym konkurentom, ktorý bohužiaľ to nedotiahol ďalej a hra síce vyšla, ale potom už s ňou nič nerobili. No výborne. Neviem sa trafiť ani do bránky. Ale počkaj, aby som toto mohol dať vlastne tu vedľa. Tú trávu, lebo potrebujeme na seno spracovať. Tak ja som to teraz uvoľnil, aby to bralo. Tak a teraz môžem kľudne odísť. Toto je výhoda tejto vlečky. Samozrejme tá vlečka je síce z modhubu v hre, ale je upravená, upravil Krakenitus. Určite odporúčam pozrieť jeho YouTube-ový kanál, keď sa dáte do YouTube Krakenitus Farming Simulator, tak vám ho nájde. Má tam rôzne také upravené mody, taktiež mám od neho aj tie hadice, čo používam na umývanie záhradné. Tie plniteľné palety, ktoré som niekedy používal na vajíčka, med a vlnu, tak tie boli taktiež od neho. Čiže má tam toho viac, on má fakt, že veľa upravených vecí a ukazuje, ako sa niektoré veci dajú upraviť. Čiže určite odporúčam, ak vás zaujíma aj takýto content. Tak a ja si zapnem teda pracovnú pozíciu, dúfam, že to dobre, mám to zapnuté a môžeme ísť.
No a tuším, tam mám len tie pôvodné válce z hry. Tak snáď budú stačiť. Sice možno tam mám aj nejaké modované. Lebo to musia byť tie lúčne válce, tam proste neobyčajná valcovačka, ale tá lúčna. Tak áno, teraz to máme v podstate hneď po pokosení. Ešte tá tráva nepovyrástla. No a teda odvezol som 40 a tuná je ešte 13. Čiže 53 balíkov, celkom fajn. Ale z tak veľkej lúky by toho mohlo byť aj viac. Premýšľal som, či ten sklad, čo mám na farme, na balíky, či ho nezrušiť. A už idem tu na dookola. Či ho nezrušiť a nepostaviť tam radšej garáže. A na balíky si spraviť iný, nejaký lepší sklad. Tam, jak máme ovce, tak oproti. Lebo tie balíky potrebujem prevažne, ale iba v tej zvieracej časti. A tu na farme proste to všetko zaberá miesto a nemám pre niekde dať techniku. Ja samozrejme môžem dať jeden väčší hangár nejaký sem, jak som vyrazal tie stromy a dal preč ten kurník. Ale stále mám pocit, že to bude málo. Tak, výborne. A môžem v podstate ísť odniesť tú lečku. A najhoršie je teda, že na tú lečku nemám vôbec hangár. Čiže ju len čupnem niekam sem. Keď neviem, či nebude trčať, lebo ona je dosť dlhá. A tak keď ju dám až po plot, tak v pohode. No, pohodička. Aj keď... Dobre, neviem. Lebo keď budem presúvať tie balíky, tak ho tak či tak budem potrebovať. Tak... Čakaj, ukáž mi tohto zamestnanca. Vyzerá, že to posiel v pohode a že elektrické stĺpy, ktoré som dal preč, pomohli. Alebo ti pomohlo to, že som ich dal preč. Lebo zamestnanec sa už nesekal. No máme ten fendík dostatočne špinavý, ten zamestnanec čo posiel až tam? Či to nie, to ostalo tak od močovky, od minulého som sa zľakol. Ako ja tam idem, tak si tak siať, ale bolo by blbé, keby zamestnanec si proste seje, kde on chce. Tak, dáme dve súvrate. No už som sa zľakol, že to nejde. Mám trošku pocit, že mu dojde hnojivo, lebo tak tuto nie je na hnojené dopredu. Ale ja teraz chcem ísť vlastne do obchodu a pozrieť si peče olovky. Výborne, mám tu aj nejaké válce upravené. Ale one sú upravené akurát tak na rýchlosť. Dobre, tak zoberieme tie 22-ky. Neviem, či toto nejak pomáha, ale myslím si, že nie. Počkaj, keď dám takto. Čo je tam oranžové, akože. Dizajnová farba je oranžová, ale tam oranžové nevidím ozaj, že nič. Akože vôbec. Neviem, jak vy, ale napíšte do komentára, čo je oranžové. Okrem toho trojuholníku vzadu. Tak, prenajať. Štartuj, ideme.
Naozaj musím zvážiť výmenu tohto tu veľkého skladu za nejaký šikovnejší, ktorý dáme tamto oproti na ten pozemok. Stále na tom nevidím nič oranžové. Tak nevyvráti to, nenabúrať do plotu. A rada. Ty, aká tam je mláka. Sranda je, že niekto sa ma pýtal, odkiaľ sú tie mláky, a ja neviem, ktorý moc to poriadne robí. Ja som ich ale nepridával nejak manuálne, proste oni sa furt robia v nejakom tom časovom období, keď je dážď, prípadne po daždi a ešte po zime. Ale vôbec netuším, cez ktorý mod to je. Ja by som to možno vedel nájsť medzi modmi. Kukáš. No, a dáme tu na počet souvratí 5 a dáme zaoblený. Na prvým bode. Počkaj, a prečo tam mám, že... No, chcem začať na súvratí, čo vystrájaš. No a teraz by mal ísť. No tak to máme dusík špatné, 0,65. Ale neukazuje to žiadny potenciálny výnos a tu nám to ukazuje hneď potenciálnu a očakávanú úrodu. Čiže nejaký vplyv na to asi má to valcovanie, lebo tu hneď píše aj, že roste a tu sklizeno. Čiže ono vám to vlastne aj urýchli ten rast, alebo respektíve vám to posunie do ďalšej fázy. Výborne, ideme skontrolovať, jak sme na tom s močovečkou. Dobre, sliepky sú OK, majú dosť všetkého, ovce majú dosť, druhé ovce majú dosť. A tu už sú malé ovečky, tu ešte nie sú. A tu už sú 5 malých. A močovka 11 000, to je málo. A čo sa týka digestátu? Jasné, už elektrické nabitie máme málo, čiže predať, teda veľa. Predať. Sila, že tam máme celkom dosť, ale... Uvidíme, koľko teraz, lebo ja musím posunúť čas, nech sa to predá. Výborne, nejakých 200 000 slabých nám tam prišlo. Ale máme 50 000 litrov. To by mohlo pomôcť, aspoň nejaký ten digestát na hnojenie toho poľa. Čiže ideme zobrať našu cisternu na močovku. Zapriahnem za ňu aj ten rozhadzovač tej močovky. A pôjdeme to naplniť digestátom a uvidíme, nakoľko nám to vystačí. Ono tam je tá výhoda, že ja potom ešte trošičku môžem posúriť ten čas a keď to bude v rámci jedného dňa, tak si teoreticky viem nejak pomôcť tým digestátom. A výborne, no. No tak najprv zoberieme močovku. Alebo mal som tam nejakú, tak čo už s ňou. Tak máme 13 000 litrov, no tak aspoň niečo. Tak použijeme na časť močovku a na časť, čo nám nevystačí, tak použijeme potom ten digestát a uvidíme, či bude rozdiel, teda buď to vo výnose, alebo v nejakom tom, v nejakej úrovni dusiku, či bude rozdiel pri močovke, pri digestáte. Aspoň podľa toho sa budem vedieť potom orientovať, že čo skôr použiť, alebo čo je lepšie na tej poľa s trávou. Mne sa zdá, že akože tá močovka je najlepšia.
Prečo mám pocit, že to ťaha normálne traktor? Že mi to normálne berie zadok traktora. A však mám tam závažia. A možno len to... Lebo teraz skúšam. Ja, možno len to zabačanie má ten John Deere také divné, alebo neviem. Lebo tak keď nemal s tým problém ten Fendix starší tiež. V podstate ročníkovo by to mal byť rovnako starý Fend. Ozaj ten John Deere má nejaké divné zabačanie. Normálne, aha, ma to tlačí. No počkaj, veľký traktor. Jaký to je rok výroby? Neukáže mi to, čo? 2002. A jaký je rok výroby ten John Deere? 2006, dokonca je John Deere novší. Čiže hen ten starec nemá problém a tento tu má. Nechápem prečo. Ups, stromček. Lebo nemám iný voľný traktor, s ktorým by som to mohol. Nič, než on tam spraví ešte aspoň jednu úvrať, tak ja idem a donesiem do bioplinky ešte nejaké balíky so silážou. Nech sa robí ten digestát, možno by som sa mohol ešte nejaké balíky slamy šupnúť. Viete, ako nech je to tam naplnené a nech to proste môže makať. Viac, no. Jasné. Trošku pozriem na vedľajšiu obrazovku. Teraz sa síce nemôžem vyhovoriť na to, že tam mám chat, ale ozaj som pozrel na druhú obrazovku, či to ide v pohode. Či všetko natáča, jak má. A hneď som tu na urval do stromčeka. Prepáč, stromček. Koľko mi tam toho vôjde? Hranatý balík, valcový balík, ale chcem siláž. Čo som slepý, tu je siláž. No vojde mi ich tam, tuším, 16, 8 a 8, keď si dobre pamätám. Ja to jasné, mám to aj nastavené na tie balíky. Aha, nie, tak 12. Vedel som, že nejaký párny počet, ale... Ale netrafil som správny. Rozmýšľam, či tú bioplinku ešte neupraviť, či tam nepridá trošku väčšie kapacity. Jasne, tam to vynechal. Aj zlik. Či tam nedá trošku väčšie kapacity, aby som nemusel tak často tam dovážať, ale že keď to navozím raz, tak proste mám pokoj. A prečo ide zase po tom, čo už posiel? Občas vážne prekvapuje ten kurz play. Tak, ale berie to dobre. A tu si asi budem musieť spraviť nejaké otáčanie potom. Tak, poď. Ideme dnes ešte nejaké balíky slamy. Tuším, že tam ešte ide dať hnoj a ešte niečo. Aha, počkej. Mrvá, močovka. Močovky nemám. Mrvá, neviem, či sa mi oplatí. Asi skôr nie. Tak, počkaj, dám je... Že hranaty, ale nechcem valcový balík.
Slama. Počkaj, ale 11 000. Tak to budú tie. A dáme tam 12 kusov. Jasné, nie, toto sú predsa len tie 180-ky. Čiže zas mi tu ostali 4. 4 a 4, no, pecka. Ale ja si to spravím tak, že ja tam pripíšem nejakú väčšiu kapacitu, aspoň po 500 000. Nech tá bioplinka proste má čo robiť. Možno aj po 1 000 000 tam dám. Že keď to tam navozím, tak nech mám pokoj aspoň... Nech sa raz, dvakrát môžem vyspať, že keď potom budem preskakovať, sice nebudem asi môcť preskakovať zimu, lebo tam ten les vzadu treba potom vysekať. Tak nech samozrejme tá bioplinka môže makať za môjim chrbtom. Nech pekne nahrabe peniažky. No, nejakú slamu to tam dalo, čiže môžeme zapnúť. Ale samozrejme ju zase nezobralo všetku. Dobre, doplňa to teraz. Sila, že máme dosť. Možno by som tu mohol ešte nejakú to mrkvu do... mrvu dohodiť. Lebo tak asi na druhú stranu neviem, koľko je tam mám, ale tak... že by som teraz hnojil hnojom... Keď budem mať digestada močovku, tak neviem, no. Zas treba jeden stroj navyše a tak ďalej. Asi skôr to budem dávať na tú... na tú bioplinku a... prípadne nech táto prerobí na nejaký ten digestát. Na to stroj mám. Nemusím aspoň nakupovať a... Tak počkaj, ja si vezmem nejaký voľný traktor, napríklad teba. A tuším, že hnoj by som mal vedieť naplniť aj normálne do vlečky. Teda mala by to podporovať, tak ideme vyskúšať. Blbé je, že neviem, z ktorej strany má teraz ten nakladací bod, ale ja na to prejem veľmi rýchlo. A mne sa zdá, že tu na zľavej. Že keď si to dobre pamätám, tak stále to bolo tu zľavej. Jasné, R-kom ide to naložiť. A takto fungujú na všetky mapy, nie všetky mapy, ale všetky jamy na všetkých mapách už od základu hry. Ako tie originál jamy. Neviem, či aj modované majú túto funkciu, ale originál jamy, čo sú v hre, tak majú. Teda tie rozšírenia kopy mrvy. Tak, máme naloženo. No a som zvedavý teda, jak nám rýchlo to prerobí a koľko budeme mať tej aj elektrickej energie, aj toho metánu, samozrejme aj digestátu. V respektíve, koľko to potom medzimesačne dokáže zarobiť. Keď si porovnám, že teraz sme posledný mesiac išli iba čisto na siláži, tak potom keď sa vyspím, tak uvidím medzimesačne, že koľko, keď som tam dal aj lamu, aj siláž, aj teda tú mrvu. A dobre, už mi to tam išlo sypnúť. Sypaj.
Koľko tam toho vojde? 75 tisíc litrov. No, celkom fajn. Ešte by som potom 15 tisíc mohol doviezť, ale viete, ak blbo sa naberá 15 tisíc litrov. To nikdy nenaberiete tak presne. No, uvidíme, jak to pôjde teda. No, pozerám, že on dosial, ale povynechával veľké kusy, čiže to ešte prejdem za ním. Len najprv musím odložiť tohto tu fešáka. Len ja by som teoreticky mohol všetky tie balíky nahádzať do kúzelného senníka. Lebo ja priamo balíky ani nie som nutný používať, keďže ja viem všade, do všetkých stajní aj všade, či do bioplinky, alebo vlastne do výroby krmiva, ktorú mám skrz tú, skrz ten senník, skrz tú výrobu senníku, tak ja všade viem dať aj normálne sypanú verziu. Čiže teoreticky ani nepotrebujem mať sklad na balíky, ak mi to tam vojde. Ak mi to tam nevojde, tak potom by som musel mať nejaký sklad alebo nejaký iný seník upravený, kde by som to mohol vo veľkom sypať. Tak rozkladaj, ideme upraviť trasy tu na... Ani než trasy upraviť, ale upraviť túto šarapatu, čo tu narobil. Dosť ma ale prekvapilo, že mu aspoň hnojivo vystačilo. Tak vypínaj, dvíhaj, aby som nemusel ísť zase zo pár kilometrov rýchlosťou. Čakaj, treba tam vôbec niečo hore, to idem pozrieť. Tak javí sa, že iba tu dole. Tu budem dôverovať minimape. Tak potom nevynechal až tak veľa. Tu na dolu trošičku, čož nie až tak hrozné a tu no. A tu tiež akože nič extrémne. Tak nakoniec ešte môžem byť hrdý na ňo. Tak, hotovo. No a pravdepodobne odstavím tento tu fendík len niekde tu. Keďže... Keďže ja budem musieť poriešiť širšie vstupy na farmu, jak tak pozerám, lebo dneska som sa všade urval, asi v každom vstupe, okrem toho hlavného tam širokého. Budem musieť poriešiť nejaký ten iný hangár väčší. Čiže potom túto sejačku odparkujem až tam. Ty si jak na tom. Čiže tu nám máme nič, tu máme potenciálnu 89, očakávanú 80. Ideme vyskúšať, čo to spraví, keď tam dáme močovečku. On samozrejme tu nejaké kúsky vynechal, tak bohužiaľ. Veď ho nechcem nastavovať na podsúvanie, aby to robil neviem dlho. Aby sa nesekal a podobne, no tak musím takéto menšie straty prijať. Výborne, toto funguje. Hnojíme či nehnojíme? Nehnojíme.
Jasné, ja som to vypol, ak som stlačil Bčko, pecka. Šikovný som. No a teraz tu máme tých 80 až 89. A tu máme 87, 89, čiže je to lepšie o nejaké, o nejakých 7% tá očakávaná úroda. A to je teda prvé hnojenie, no uvidíme, čo s tým spravia ostatné hnojenia. Každopádne, tu by som to na dnes ukončil. Chcel by som vám poďakovať za sledovanie tohto videa, aj za sledovanie všetkých ostatných videí, za návštevy na streamoch a tak ďalej. Som vám za to veľmi vďačný, som rád, že ma takto podporujete. Dúfam, že už máte odber, ak nie, tak ho tam šupnite, nezabudnite dať like, napísať čokoľvek pekného do komentáru. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu, zatiaľ sa teda majte a čaute.